Na začiatku by som sa rád pochválil súťažmi, ktoré ešte aj napriek teda koronakríze prebiehajú, a to sú súťaže vo výtvarnom odbore, pretože tie ostatné boli zrušené. Takže prišla nám vynikajúca správa zo Slovenskej ústrednej hvezdárni v Hurbanove, ktorá udelila svoj diplom za víťaznú prácu vo 4. kategórii celoslovenského kola výtvarnej súťaži očami detí Lívie Dúchajovej, našej žiačke výtvarného odboru. Gratulujem, Lívka, takisto gratulujem aj pani učiteľke výtvarného odboru. A prišli nám ešte výsledky zo súťaže Talent umenie Kumšt zo Strednej školy umeleckého priemyslu v Hodruše Hamre, kde naši žiaci dvaja získali diplom za druhé miesto v kategórii výtvarného návrhu užitkový dekoratívny predmet, a ten získala Natália Miháliková. Gratulujeme. A takisto Mirko Maruška, tiež žiak výtvarného odboru, získal v druhej kategórii za hotový výrobok čestné uznanie a takisto v prvej kategórii za návrh užitkového predmetu takisto čestné uznanie. Mirko, gratulujeme, aj pani učiteľke gratulujeme. A ja by som chcel upriamiť pozornosť na našu školu v tom, že vlastne tento mesiac ešte prebieha dištančné vzdelávanie, to znamená, že škola je zavretá, učíme online vo všetkých odboroch. A poprosil by som rodičov a žiakov, ktorí majú záujem študovať od budúceho školského roku na našej základnej umeleckej škole tu v Žarnovici, aby poslali prihlášku do 30. júna, ktorá je na našej stránke základnej umeleckej školy v Žarnovici, teda zus.žarnovica.sk. Tam nájdete elektronickú prihlášku, ktorú treba vyplniť a odoslať. No a skúšky budú prebiehať od 25. do 10. Ten presný termín ešte nemáme stanovený, ale určite do konca školského roku bude zverejnený, takže tie skúšky primácie na budúci školský rok by mali byť v tom termíne od 25. augusta do 10. septembra. Takže, ktorý máte záujem a chuť umelecky sa vzdelávať, nech sa páči, neváhajte, posielajte prihlášky. Okresný úrad v Žiari nad Hronom, pozemkový a lesný odbor ako príslušný orgán štátnej správy na úseku poľnohospodárskej pôdy v súlade so zákonom o ochrane poľnohospodárskej pôdy a jej využívaní vyzýva všetkých vlastníkov, správcov, nájomcov pozemkov, aby si udržiavali svoje poľnohospodárske, ale aj nepoľnohospodárske pozemky pravidelným, časným a dôsledným odstraňovaním burín, aby nedochádzalo k zarastaniu susedných pozemkov. Zaburinenie pozemkov tak ohrozuje ekologickú stabilitu územia, následne poškodzuje a degraduje poľnohospodársku pôdu a sťažuje aj obhospodarovanie. Okresný úrad, keďže táto problematika je dosť vážna, bude na úseku ochrany poľnohospodárskej pôdy počas celého vegetačného obdobia kontrolovať plnenie týchto povinností, ktoré sú vlastne dané v zákone o ochrane a využívaní poľnohospodárskej pôdy. V prípade zaburinenia poľnohospodárskeho pozemku alebo nepoľnohospodárskeho pozemku v blízkosti poľnohospodárskych pozemkov, správny orgán môže teda uložiť pokutu fyzickej osobe až do výšky 330 eur a právnickej alebo fyzickej osobe podnikateľovi môže za nesplnenie si týchto povinností uložiť pokutu v mysle zákona o ochrane využívania poľnohospodárskej pôdy až do výšky 33 tisíc eur. Zápis detí do materskej školy na školský rok 2020-2021 podľa usmernení ministra školstva bol v čase od 30. apríla do 31. mája. V materskej škole a jej alokovaných triedách v Žarnovici prebiehal zápis dňoch 30. apríla až 11. mája.
2020. Rodičia si mohli vybrať dva spôsoby, ktorými mohli svoje dieťa prihlásiť do materskej školy. Bola to papierová forma, čiže osobný kontakt s rodičom, ktorý prišiel zapísať dieťa do materskej školy. A potom to bola forma elektronická, čiže formou elektronickej prihlášky. Tak z tých zákonných zástupcov, ktorí využili tieto dve možnosti, 52 bolo tých, ktorí využili elektronickú formu prihlášky a 5 boli, ktorí formou papierovej prihlášky prihlásili svoje deti. Tie potom následne po vypísaní hodili do schránky materskej školy, nakoľko sa museli rešpektovať tie hygienicko-epidemiologické požiadavky. Takže spolu bolo do materskej školy prihlásených 57 detí. Prevažovali ročníky mladšie, 2017-ky, 2018-ky. Ako budú deti prijaté a koľko ich bude prijaté, ešte následne budeme vidieť, pretože tie deti momentálne umiestňujeme do tých jednotlivých tried a záleží aj od tých vekových osobitostí, že do ktorej triedy koľko detí môžeme prijať, čo vyžaduje od nás školský zákon číslo 245. Rozhodnutia sa budú vydávať do 15. júla. Je to zase usmernenie z ministerstva školstva. Akým spôsobom a akou formou ešte uvidíme, všetko presne záleží od toho usmernenia. Rodičia, ktorí prihlásili svoje deti elektronickou prihláškou, tak je potrebné, aby si ju vytlačili, následne podpísali prihlášku obidvaja rodičia ako zákonní zástupcovia dieťaťa. A prihlášky sa budú nosiť do materskej školy buď pri preberaní rozhodnutia o prijatí alebo neprijatí do materskej školy, alebo podľa ďalších usmernení, ktoré budeme mať priebežne z ministerstva školstva. Takže to sú také najdôležitejšie veci, ktoré treba, aby rodičia vedeli a rešpektovali. A všetky informácie priebežne budeme zverejňovať, či už cez televíziu Panoráma, alebo prostredníctvom webovej stránky materskej školy a takisto dáme aj oznam do rozhlasu, do mestského rozhlasu. Tým chcem poprosiť, aby rodičia sledovali všetky tieto informácie, aby vedeli, že akým spôsobom budeme ďalej postupovať. Prvý letný mesiac priniesol so sebou niekoľko zmien, ktoré ovplyvnili aj chod našej školy. Vďaka postupným uvoľňovacím opatreniam sa život postupne vracia do starých koľají, aj keď ešte stále musíme dodržiavať mnohé bezpečnostné zásady. Jedným z rozhodnutí odborníkov, ktoré zarezonovali v našej spoločnosti, bolo aj čiastočné otvorenie škôl. Ako už asi všetci vieme, tento fakt sa dotkol materských škôl a žiakov 1. stupňa a 5. ročníka základných škôl. Školy sa na ich príchod museli dôkladne pripraviť, aby bolo prostredie, v ktorom bude prebiehať výchovno-vzdelávací proces bezpečné. Musím skonštatovať, že príprava na návrat žiakov do našej školy nebola vôbec jednoduchá. Najprv sme museli zistiť, aký bude záujem rodičov poslať svoje deti do školy, keďže vyučovanie má momentálne prebiehať na báze dobrovoľnosti. Následne bolo potrebné zabezpečiť dezinfekčné a ochranné prostriedky. Na ich zabezpečenie sme museli využiť aj vlastné finančné zdroje, ale mnohé prostriedky boli poskytnuté aj zo štátnych hmotných rezerv. Výraznú pomoc nám poskytlo mesto Žarnovica a som rada, že môžem povedať, že pomocnú ruku nám podali aj dvaja sponzori, ktorým ochrana našich detí, ale aj zamestnancov nie je ľahostajná, za čo sa im chcem veľmi pekne poďakovať. Ďalšou výzvou, s ktorou sme sa museli popasovať, bolo pedagogicko-organizačné zabezpečenie chodu školy. V praxi to znamenalo vytvoriť nové rozvrhy, ktoré museli zohľadňovať všetky odporúčania ministerstva školstva, ale tiež sme mali na zreteli potreby rodičov, ktorí museli nastúpiť do práce. Zároveň bolo potrebné nastaviť časový harmonogram príchodu detí do školy, ale aj do školskej jedálne, myslieť na úpravu a organizáciu tried a školského klubu detí. V nemalej miere sme museli myslieť na zabezpečenie dištančného vzdelávania žiakov, ktorí do školy nastúpiť nemohli, teda hlavne žiakov 6. až 9. ročníka, pričom sme opäť museli myslieť na personálne a technické možnosti školy.
Je paradoxné a zároveň úsmevné, že návrat do školy pripadol na 1. júna. V kalendári sa tento deň spája s Medzinárodným dňom detí, čo znamená, že za normálnych okolností sa v tento deň deti neučia. Aj napriek tomu môžem povedať, že žiaci prichádzali do školy dobre naladení, s úsmevom na tvári a tešili sa na svoje pani učiteľky a na spolužiakov. My sme sa na nich tešili tiež a preto som rada, že naše úsilie a snahy nevyšli na zmar, pretože do školy nám nastúpilo 205 detí. Potešiteľná je aj skutočnosť, že sa podarilo zabezpečiť to, aby sa všetci žiaci vyučovali vo svojich triedach, pričom rešpektujeme pokyn z Ministerstva školstva o povolenom počte detí v triede. Na prvom stupni vzniklo 8 oddelení v školskom klube detí. Výchovný proces ňom nám zabezpečujú 4 vychovávateľky a 4 asistentky. 3 triedy piatakov zostali zachované tak ako pred marcom 2020. Pred vyučovaním prebieha ranný filter, ktorý pozostáva z merania teploty a dezinfekcie rúk. Samotné vyučovanie začína o 8 hodine a končí o 11 hodine a 25 minúte. Prebieha formou hodinovej organizácie a jeho obsah sa strieda v pravidelných úsekoch, ktoré pozostávajú z rozvíjania čitateľských zručností, matematických zručností, riešenia problémových úloh, riešenia záhad, pohybových aktivít, rozvíjania komunikačných zručností, z aktivít zameraných na budovanie sociálnych vzťahov v triede a z environmentálnych tém. Vyučovacie hodiny prebiehajú v interiéri a v exteriéri so zreteľom na psychohygienické potreby detí. Máme za sebou prvý týždeň takéhoto špeciálneho vzdelávania. Som rada, že môžem povedať, že zatiaľ prebieha bez problémov a deti sa novinkám prispôsobili a aj sa dobre adaptovali na momentálnu organizáciu. Uvedomujem si, že bez pomoci mojich kolegov, ale aj výraznej podpory rodičov by tomu tak nebolo. Viem, že to nie je presne to, na čo sme boli zvyknutí, ale verím, že školský rok dotiahneme do úspešného konca a v septembri sa všetci stretneme na školskom dvore, plný odhodlania a chuti do práce, ktorú už pevne dúfam nepreruší žiadna koronakríza.